Takže Brum, ja som Stanley a vítam vás pri dnešnom pri prvom videu, ktoré je z gamingu, teda z normálneho počítača. To svetové moje prvé video, akože na tomto kanáli, a je to Shakes and Fidget. Takže tu si tvorím postavu, ideme ju uložiť, akurát som si ju utvoril, nechcem zdržovať, vypadá jak blbeček, takže dáme uložiť. No, mám pomalý internet, že meno 3NLEI, keby ma chcete hľadať, tak ma hľadajte a bojujte so mnou ako s lavom, s prvým oným a dáme nejaký oný, takže do 77 zavináč, jak sa volá, .sk. Keď chcete, tak mi napíšte, nehambite sa, heslo, to nemôžete počuť, takže ideme. No, dobre, samozrejme, že klame, neprečítal som si to, je to príliš dlhé. Akurát sa učím nemčinu, že učím sa nemčinu, je to akože zlé. No, sorry za ten internet, ako fakt, nechcem vás zdržovať, ale je to blbý internet. Hrám to po dosť dlhej dobe, takže asi budem lamiť. Takže prvé, čo urobím, je, že voľby. No, ale prepáčte za tie lagy, ale to hrozne pomalý internet mám 100 MB, tuším, za sekundu. Že megabajtov, kilobajtov. No, poď. No, poď. Dostaneš odmenu, keď pôjdeš. Zapašíme, uvidíme. A chcel by som natáčať aj Counter-Strike 1.6. To natáčim zajtra asi. Takže zvuk v chatu nechcem. Porovnávanie veci áno. Hlasitosť 30%. Bože, šípka, poď tam. Špečka. Fakt, prepáčte za toto. Dobre. Takže teraz ideme už robiť normál. No, nie ešte normál. Jak to poznáte, to ešte nebude. Ideme najskôr, že postavička. Aj český jazyk, ten je dobrý. Dáme postava. Pokiaľ mi to pôjde a nebude to lagovať. Keď to bude lagovať, tak tie lagovacie veci vystrihnem a bude tam normálny strih. Takže strih. Tak nie. Žiadny strih. Či? Ale nie, to už počkáme až potom, keď to zalagne. To normálne strihnem, ani nepoviem nič a bude to. Takže, pozice, to je výborné. Nič tu nemám, ani vajco, holé. Ideme do hospúdky najskôr. Ale tichučko, prepáčte, mám tu korelu, volá sa, že Pepo a škrieka. Už to bude oné do videa, takže prepáčte za ňo. Takže už sa to odlaglo, asi tu bol strih teraz, ste mohli vidieť, tento barman tu leščí, to je pre mňa pohárik a ideme si dať tohto somára. Takže kúzelný prsten. Ukáž sa. 3 mince nechcem. Alebo? Ukáž sa, no. 26. Uvidíme. Ja je to brnenie 1. Tuto. Síla 2. Asi skôr to brnenie. A muž maskou. A keby ste chceli vedieť, mám tuto. Ten charakter, či jak sa to povie. Ale tichučko. Charakter mám ork a som kúzelník. No dobre, takže ideme roztomilý zajíček. Či? Nie, radšej ideme prsten, ten je kratší. A počkáme, kúkneme si, jak si zabojujú, pôjdeme arénu a končíme dnes na toto video. No poď. Minútu vystrihnem samozrejme, takže strih. Takže som späť a vonku čvirikajú vtáci, je to veľmi divné, takže ideme 1, 0 a boj. Dám preskočiť, alebo si tu pozrieme. Lak, alebo aj lag.
alebo aj la K, alebo la F. No, takže, no, ukáž sa. Divočák, preskočím to, lebo... A ja som získal hubičku. Dobrý damage, akože fajné. OK. Tu rito, mito, korito, kryto, mrito. No poď mrochta. Ty som dal moc zle. Takže aréna a keby ste chceli vedieť toto, že preto nejdem do zbrojenia ani do čarov obchodu, lebo mám málo peňazí a nechcem teraz míňať, si šetrím radšej na lepšie časy. A chcel by som vám ešte povedať, že teraz kedy budem mať nový počítač, takže sa tá kvalita videa o mnoho zväčší, teda zlepší. A budem renderovať aj videa do HD, nejak mám teraz tie 480-ky, či jak sa to volá, no 480p, takže dúfam, že sa potešíte a budú strihané tie videá, už teraz toto by malo byť strihané a už bojujem, ale teraz vám ešte poviem o tom niečo, budem tam aj natáčať asi originál Minecraft si chcem kúpiť, pretože teraz mám Vares a budem tam natáčať všetko, kompletne všetko. I Left 4 Dead. A teda, dobre, takže preskočiť a laguje to, vidíte to, laguje úplne tá ona, jak sa volá toto, palička, jaká Výborne, porazil som ženu, som dobrý ženu, to je mega, keď sa to okne, takže dúfam, že sa vám video ľúbilo, ak nie, tak nie, ak áno, tak dajte like a po prípade odber a to bude všetko, takže určí sa s vami moja postava sexy s týmto a neviem, jak sa mám rozlúčiť, takže poviem iba, že kde je to F3 a že vypínam to, takže čau.